Raz tak babka s detkom išli po priednom plote a babka hovorí, pamätáš? Tu sme sa prvýkrát milovali. Detko, romantická duša, oprel babku o plot. A keď skončili, babka hovorí, no, teda, taký si nebol ani vtedy, pred 40 rokmi. A detko hovorí, no, vtedy ani ten plot nebol elektrický.